Ahojte ľudia, vítam vás u ako si stiahnuť Minecraft, takže máme Google, ja mám inakší proste, mne sa to tam všechno proste nevyšlo, no tak dáme ulož www.uložto.sk. Počkajte, ja si to musím zväčšiť. Dal som si ulož to. Tak. Ja som si to dal, tak dáme. Originál Minecraft dáme. Tohle máme stiahnuť. Mám MAF. Neviem, ako sa to číta, dúfam, že to bude MAF. MAF. Prosím. Ne, no tak dáme Enter. A sa vám to stiahne. Malo by sa vám to stiahnuť okamžite. Ako vidíte, mám to hneď tuto. Ja si to dám do koša, lebo ja už to tuto mám, ako vidíte. No takže toto bude z tohoto dielu všetko. A dúfam, že sa vám video páčilo. Dávajte lajky, odbery a budú videá z Minecraftu. Takže dúfam, že sa vám budú líbiť, kto je, no, a Cactus Line, jawohl!